Ahojte, vítam v dnešnom videu. Dnešné video chcem, aby bolo také zábavné a také voľné a také pohodové, tak som sa rozhodla pre úplne šialený look, pop art look. Nechala som sa inšpirovať zahraničnými youtuberkami a som veľmi zvedavá, či sa mi to podarí a či to bude dobré a trochu sa s vami aj porozprávam, lebo aj vy máte radi takéto videá a ja mám rada takéto videá, takže poďme sa do toho pustiť. Potrebujem použiť nejaký dosť krytý make-up, aby mi nebolo vidno vôbec nejaké kontúry tváre a tak ďalej, takže použijem tento Dermacol Makeup Cover a použijem aj Dermacol Control Makeup, keďže mám veľmi svetlý oteň, aby to nebolo príliš také mŕtvolské. Takže si dám trošku make-upu tohto na ruku krycieho a potom použijem tento taký trochu tmavší a zmiešam ich a dám si to na celú pleť. Tak rada točím zase video, lebo som dlhšie netočila, nemala som ani čas, ani nejak nebola energia, takže konečne môžem znova. Zmiešala som si tieto make-upy a vidím, že sú ešte stále svetlé, takže si ešte dám trošku toho Dermacol, toho tmavšieho. Samozrejme všetky produkty, ktoré použijem, budete mať v popise videa dole pod videjkom v infoboxe, takže sa môžete pozrieť. A ak vás zaujímajú niektoré produkty. A teraz ide tá nudná časť, kedy si musím aplikovať na celú tvár make-up. Ja som vám sľúbila video s priateľom, lebo mi ho sľúbil on, ale potom sa zľakol. Takže momentálne je to taký stav, že asi ho budem presviečať a vypýtovať sa, kedy so mnou spraví nejaké video. Ale ja nikoho nikdy nechcem nutiť, takže sorry za takéto ošalenie. Tým pádom mi z toho zasa vyplýva, že nemôžem nič nikdy sľubovať, iba keď to sľubím z mojej strany, čo bude isté. Takže dúfam, že niekedy sa na to odhodlá, ale hovorím, nikdy ho nutiť, ale nikoho nechcem nutiť nič, čo by nechcel sám robiť, takže tak. Ono keď si potom asi človek uvedomí, koľko ľudí sa na mňa dívá a keď si iní ľudia, ktorí sa takto verejne nezverejňujú, alebo ako to mám povedať, uvedomia, čo to obnáša, tak verím, že sa zľaknú, koľko ľudí sa na nich bude fakt pozerať. Ale to sme my, čo natáčame videjka verejne. Make-up sa mi minul a ešte nemám zakrytú celú tvár, takže pokračujeme ďalším pumpovaním. Potrebujem naozaj úplne zakryť tú pleť, spraviť ju takú jednoliatu. Nechcela som vyzerať mŕtvolne, ale asi tak vyzerám, pretože je to fakt full coverage, úplne celé krytie. Musím pozrieť asi viac slovenských a českých videí, kde sa dievčatá líčia, pretože ja poznám len tie zahraničné výrazy a potom rozprávam všeliak. A teraz je to crazy líčenie, tak si dám aj crazy veľa pudru. Potom ho zmetiem nejakým štecom väčším. Ale teraz, aby sa to usadilo celé pekne a aby sa mi ten make-up nehýbal po tvári, tak sa zapudrujem. Aj preto je dobré byť youtuberom, lebo môžete robiť samariny do videa. Líčenia, ktoré nikdy nikto nebude nosiť. Ten Halloween neoslavujem, ale keď niekto z vás áno, tak aj toto je alternatíva. Ja som veľmi zvedavá hlavne, ako sa mi to podarí. Celé. Pudor používam tento Vichy Derma Blend. A musím sa priznať, že mi raz došiel suchý šampón a potrebovala som... Proste ráno som vstala. Mala som masné vlasy, pred spaním ešte nie. A určite sa vám to stalo tiež, tak som potrebovala nejak zahladiť, nejak zakryť tú masnosť, tak som použila tento puder a bol skvelý. Bol možno aj lepší ako tie suché šampóny na vlasy, ale zase taký drahý puder si dávať do vlasov na dennej baze je hlúposť. Nie na dennej baze, ale v takýchto SOS prípadoch. Musím priznať, že takúto pudrovú hnusnú tvár mi je mať nepríjemne. Ja som teraz tu taký random štetec, ktorý mám v pudre a trochu opraším, nech zlezie. Nech zo mňa zlezie. Nie som taká kejky. To je tá fakt deformácia. Pozerať videá po anglicky, kde všetci hovoria tie názvy pleti a vy potom rozmýšľate, že ako sa to povie, nie in a corner, ale potom, že vnútorná časť oka a tak ďalej. A ja potom hovorím beauty hubka a smejte sa zo mňa. Okej, dobrý. Dalo by sa povedať, že tu mám nejakú takú
základnú časť za sebou. Ešte by som mohla zmatnieť pod očami, nebudem lenivá, zmatním si pod očami. Teda nie, že zmatním, ale aj na ten puder džabnem ešte raz čistý ten Dermacol cover. Niekde je to naozaj také nevýrazné. Nie, že nevýrazné, ale jednoliaté. Ja som asi chlap, lebo sústrediť sa na dve veci, aj ličiť sa, aj rozprávať, aby som sa nepomenula, aj sranda. Ako som sa pomenila vo videu, kde som si robila masku z čierneho uhlia a zlepila a povedala som, že drevné uhlie, to som sa strašne smiala potom. Potom, ako som vám hovorila v ďalšom videu, že budem sa snažiť požiť beautyhubka a už tretie slovo bolo beauty blender. To je proste tak. To si človek... Nemám tu nikoho, kto by ma počúval, čo rozprávam, aby ma opravil a ja sa fakt snažím sústrediť na všetko, aby som bola v zábere, aby som vedela niečo rozprávať, aby som mohla pri tom aj niečo robiť a potom z toho vznikajú takéto skvelé brepty, ktoré si v podstate všimnem, až keď editujem video o pár hodín neskôr, alebo niekedy sa mi stane, že aj o niekoľko dní neskôr. Dobre. Pustilo chlp. Nechcela som vyzerať ako mŕtvola, ale budem vyzerať ako mŕtvola. Som sa rozšoupla. A na videu to bude ešte bielšie, ako je to v skutočnosti. Inak je strana, robila som teraz to líčenie podľa, na tú make-up inšpiráciu, podľa Rosamund Pike. Pike ste mi povedali, že sa to volá? Pike, myslím? Že sa to volá, že sa ona volá. A ste mi hovorili, že celkom good, ale na nose som si nechala tieň. Ja som sa, viete, jak zľakla. Lebo ja som s tým potom celý deň chodila a si hovorím, ja som fakt mala na nose tieň. Rýchlo som začala pozerať video, mala som tam taký jaký zárez, ako keby tieňový. Ale potom som si pozerala fotky, ktoré som robila, aby som mala čo dať do videa a také tie šoty kamerové. A fakt to bol len tieň, našťastie. Vyzeralo to fakt, ako keby som mala, myslím, tieň ako zosvetlenie, tieň ako produkt. Takže kamera všetko rôzne skresuje a naozaj pridáva na váhe. To akože nehovorím kvôli sebe, že som nejaká menšia ako na kamere, ale je to pravda. Celé to tak opticky. Ono inak aj dosť záleží od uhla. Určite keď sa fotíte, tak viete, že inak bude vyzerať vaša tvár, keď máte foťak nad sebou, dole alebo presne oproti tvári. A úplne inak vyzeráte v zrkadle, ako keď sa idete odfotiť. Je to celé taká dojaká veda. Taká dojaká veda. Snažím sa to rozstírať, no. Trvá mi to. Ok, mám hotovo. Dúfam, že budem spokojná s takýmto zakrytím pleti. Malo by to byť good. Ešte som chcela povedať, lebo teraz idem robiť linky a bude to teda linky. Z linkou budem pracovať, bude to také obtiažnejšie na rozprávanie, ale chcela som vám povedať nejaké tie moje postrehy a poznatky z YouTubeového sveta, keď pozeráte zahraničné YouTuberky, ako sa líčia a tak ďalej. Ja to sledujem a začala sa mi nepáčiť tá moda, ako ženy na seba pchajú toľko tých produktov a kopia si to na tvár a potom ich tvár vyzerá brutálne super na kameru. Ale podľa mňa, keby sa na nich pozrel niekto, hoci z takej diaľky, alebo z diaľky, ako je normálne kamera položená, tak by odpadol koľko toho tá žena má na tvári. A nepáči sa mi to takýto trend, lebo vyzerá to dokonalo a vo videách sa to predsa len inak robí ako v skutočnosti. Takže nenechajte sa inšpirovať až takto veľmi silno všetkými tými youtubermi, pretože na videjkách sa naozaj riešia trochu inak, všetko sa to inak striha, aj keď vidíte možno, že som si, poviem teraz také secret veci. Ide motorka, dúfam, že to nebude počuť. Jú, už motorky vybehli, teraz budú sami darcovia orgánov vonku. Áno, aj keď tie beauty srandy ohľadom videí, aj keď si napríklad ja sa teraz dolíčim a prepnem to a potom už robím niečo iné, ja sa ešte stále skontrolovať nastala. Občas sa skontrolujem v zrkadle, pozriem, ešte niečo dobaprem, dojabem a pokračujem tak ďalej. Robia to všetci. Takže ono stále ten obraz, fotka a kamera, keď niečo dávate verejne, tak je to stále sa to snažím robiť tak lepšie, tak dokonalejšie, tak krajšie. Je to vždy tak, je to nielen ohľadom toho, že to je aj realita, ale chceme to stále nejak tak zaobaliť do niečoho pekného. Tak aby ste vedeli, že stále to môže byť a nemusí byť pravda úplne 100% a zase som sa zamotala, lebo už rozmýšľam, aký štetec použijem, s akým, s akou linkou a tak ďalej.
použijem túto linku Makeup Revolution, pretože som vám hovorovala, že mi vôbec nevyhovuje tento štetec, ktorý nie je štetec, ale len taký plastový koniec. A na tejto strane je dosť ostrý a bolí ma. Takže použijem vlastne obsah tejto tekutej linky, ale použijem na to štetec. A mám tu jeden taký starší skosený, ktorý je už taký roztrapkaný a mám tu tento super skosený štetec, ktorý je ostrý, veľmi pekne skosený a rozmýšľam, že či si tú linku nevylám na ruku. A budem takto to brať. Ak nemáte tekuté linky a chcete napríklad tento look vytvoriť alebo niečo podobné, tak kľudne berte produkt zo špirály. Dobre, neviem to takto vytlačiť. Teda vybrať, takže to vyberiem normálne takýmto štetcom. Podžabem si to na dlaň. Môžete samozrejme na niečo iné, ja mám rada svoje telo ako paletu. Tak a ideme robiť kontúry. No, pozerala som rôzne typy videí. Väčšinou si kontrolujú celú tvár, bradu, wow, nos a oči. Tak aj ja. A ja si vykontúrujem celú tvár. Takže vezmem si túto linku na dlaň a budem sa teda z dlane a budem sa snažiť to nejak pekne urobiť. Nemusí to byť dokonalé, ale mala by to byť taká plynulá čiara.